Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Kamaráti, teším sa, že sa znova vidíme, alebo teda veľmi sa teším, že vy vidíte mňa v tejto Refresher obývačke, pretože to znamená, že ideme na ďalší rozhovor. Tentokrát s dvojicou hostí, ktorí podľa mňa sú varení pečení, neviem, či môžem povedať v slovenskom showbiznise, ale určite, že v mediálnych vodách na Slovensku. Matúš Kolárovský a Martin Klinčuch. Ahoj. Ahoj. Neviem, prečo som znova čakal potlesk, ale môžeme si dať. Ale áno, jasne, dajte si ho. Čo netlieska? Prečo netlieska? Priniesli ste aj Krištofa. Krištof, poprosím ťa, rúško. Daj mu ho, on je taký. On má raz za čas problém akože s týmito opatreniami. Hej, no. A hlavne ani netlieska. Nič, ja akože absolútne, ten iba takto pozerá. Ja som veľmi rada, že ste prišli k nám do štúdia, že ste aj trafili. A že ste prišli takto pekne spolu. Bola to štreka, ale našli sme. Našli sme. Štreka je moje obľúbené slovo. Je to výborné slovo, že? Ja ešte dnes podľa mňa aspoň raz použijem. No, štreka. Ako ste sa vy dvaja spoznali? Pretože vy ste taká dvojka, ja by som povedala, aj na TikToku, aj na sociálnych sieťach, aj keď vás niekde vidím, že odpovedáte na otázky, tak väčšinou ste takže vedľa seba. Tak potom mi napadlo, že... Ne. Obi dvoch ich zavolám na rozhovor. Aha, je dobré, že či spolu chodíme sa, ideš akože teraz spýtať alebo také niečo. Však ste sem spolu prišli, tak chodíte. Áno, chodíme, áno. Mm-hmm. Taxikom chodíme a tak, ale ne. Kráčajúc sem, no. Sme boli spolu. Aha. Áno, áno. A ináč ste ne, sa inak ako ne. Spoznali? Ako inak, sme sa spoznali? No, inak sme sa spoznali v oktobri. Aleba, v novembri. V novembri sme sa spoznali. Ale ktorého roku? V novembri 2019 sme sa spoznali, keď sme išli točiť pána profesora. Presne tak. Tak, ja som to mal tak, že my sme, niektorí tí herci tam mali taký, že trojdeň, kedy mali také, že niektorým ešte vyberali postavy a takéto veci, také workshopy. Mm-hmm. My neherci sme tam mali skôr také workshopy, pripraviť sa na to, jak to má vyzerať. Keď tu je pán hotový herec, tak on došiel už na vybavené. A ne, tak to nebolo. A on išiel, prešiel si castingom a všetko, ale videli sme sa až na tom prvom dni, Natáša. Aké ste mali prvé dojmy jeden z druhého? Ty, keď si uvidel Martina a naopak. Martin, povedz no, si teraz. Ja poviem. Ja som Matúša videl ešte veľmi, veľmi dávno predtým, keď som bol ako študent na Trnavskom MITE. Som vystupoval z električky a videl som tam nejakého vysokého dredatého chalana. A ja som zakričal, jak úplný. Že, veď to je Edin. A on že, áno, ja som Edin. A nastúpil do električky. Takže to bola... A nebol si rád, že si videl youtubera slavného? Videl. A videl Edina. Ale potom som si povedal, že to nebol Edin. No, až do novembra. Ja si zistil, že to nebol Edin. No, lebo Edin vyzerá inak. To dáva si. Len má dredy a má podobnú pleť. Áno, ale... My keď sme sa stretli, že sme sa naozaj spoznali, tak ja si myslím, že my sme si rýchlo vybudovali také nejaké kamarátske púto, lebo máme podobný zmysel pre humor a obidvaja sme takí... Tmaví? Nechcem... Nie, je to... Menej inteligentný humor máme. Vidíš? Taký normál... Nenormálny. No a hlavne sme tam boli aj, že... Asi najmladší. Áno, hlavne... Ešte tam bola Laura Hricová a my sme boli takí... Taký, že traja sme tam boli teraz občianske vám vytlačili. Áno, pred, vlastne mne predčerom. Ja až budúci týždeň. No. Mám termín. Ja preto chodíte teraz spolu, lebo musíš mať doprovod. Áno. Dáva to zmysel. Ty si ináč pamätáš, keď na teba niekto zakričal Edin, keď si bol niekde pred Starou tržnicou? Fú, pamätám si to. Asi to na teba kričí často. Pamätám si to asi. No teraz už ne. V Trnavskom MITE, nie pred Starou tržnicou. Teraz dúfam, že už na Edina kričia Matúš. Ale to ešte, ja viem, že to je ešte dlhá cesta. Ale tam sa dostaneme raz. Dávajte bacha. Ty si herec, ty nie si herec, ty teda už podľa mňa by sme mohli aj povedať, že už skúsenosti samozrejme s herectvom máš, takže možno, že už aj ty si herec. To je strašne teraz milo prepáčiť. Dobrá otázka. Ale keď ste začali, tak ty si mal teda o mnoho viacej hereckých skúseností ako ty, Matúš. Pomáhali ste si nejako navzájom? Martin, pomáhal si mu s nejakými vecami alebo hovoril si mu, že tieto repliky môžeš povedať takto alebo ste sa iba stále rehotali? Tak akože stále sme sa rehotali a neviem, nejak tam neprišlo. No ono tam neprišlo k tomu, že by sme si nejako chceli poradiť. Ne, alebo... akože, ne, pozor, ale ne, počkaj. Ale ne, napríklad my sme sa o tom bavili s Lukášom Jurkom, s chalanom, čo tiež tam hrá. A podľa mňa on je jeden z takých tých najskúsenejších hercov, čo akože, aspoň v našej triede určite. Áno. A on sám povedal, že je to najstarší. Také, že nemáme také ťažké postavy, že tie, to sú študenti proste, že to ľudia v našom veku a akože tie príbehy tam
sa snažíme, aby to bolo, napriek tomu, že to je v telke, tak nechte čo najviac autentické, ako môže byť. A preto tie postavy, akože nemusí, není tam toľko takého hrania, že podľa mňa, keby tam tí herci naozaj hrotili také, to fakt, že by to hrali, že úplne tak extrémne, tak by to bol strašný rozdiel proti tým ľuďom, ktorí tam zase nehrajú a možno by to už vyzeralo divne. No. Keďže si hovoril, že ste nemali nejak veľmi tendenciu si pomáhať, robili ste si práve naopak zle? Niečom? No, stále si, akože my si stále robíme zle, tak aby sa nám nikdy nič nepodarilo ľahko spraviť. Že my sa, aj keď sa, veľmi dobrý plán do života. Aj keď sa fotíme s niekým, napríklad, že niekto chce fotku, tak my si robíme vždy vzadu také, že sa tak štípeme. No. A je to super, na každej fotke sú také krčovité úsmevy. Aha. Ukážem? No, alebo... A ja to teraz vidím na tvojich úsmevoch. No, alebo keď točíme nejakú ťažkú scénu, tak im sa páči, keď sa zasmiejú len tak, veď prečo nie, veď prečo by sme sa nezasmiali. No, ale ja takisto. Ale takto, my sme si nepomáhali preto, lebo sme nemali v podstate s čím. No, áno, ale akože boli tam také... Tie repliky nie sú až také ťažké, aby sme povedali, že no toto si povedal fakt zle. No, skôr tam išlo o to, že sme sa museli ako tí neherci tak odosobniť, prestať sa hanbiť. To bolo podľa mňa pre nás všetkých, aj plavia, či už pre Krištofa, alebo no toto pre nášho kamaráta, alebo však povedz, no, alebo pre Dianku, alebo takých viacerí sme tam boli, že neherci, tak sme museli sa skôr, že OK, že asi to není, že je trápne, keď teraz... Niečo pokazíme. Áno, presne, a tak, takže je to také, teraz už túto poslednú sériu si myslím, že tam všetci už boli úplne v pohode a podľa to išlo dosť plynule, už tak... Pamätáte si nejakú, že najťažšiu repliku, ktorá vám doteraz ste si ju zapamätali ako najťažšiu, že ste ju museli ísť, ja neviem, na koľko ostrých? Ja som to mal na oteckoch, podľa mňa. Keď sme mali po... Alebo ty povedz. Ja som mal, keď som točil prvú sériu ešte s Tomášom Maštalírom, jednu scénu, tak taký dialog sme tam mali spoločný, kedy som sa nemohol že smiať a on tam hral niečo fakt, že dobre. A to nebolo ťažko, že by na výslovnosť, že by sa mi to zle hovorilo, ale ťažko sa mi sústredilo na to, že ja sa teraz vlastne nemôžem smiať, prečo sa smeješ? Lebo viem, čo to bolo za scénu, my sme tam všetci stáli. Čo to bolo? Veril som vám. A vy ste mi za to preťahli frajerku. A potom odišiel a on bol úplný tupec a nechcel otvoriť tie dvere. Oni mi povedali. Ale takto sa zastavil a normálne, že bol takto oproti stene a stál. Oni mi povedali, že nemôžem odísť z tých dverí, lebo to buchne. A to prekazí záber. Takže ty si vlastne takto stál opretý od dverí. Áno, takto. Aby sme si ho všetci potom až všimli, ako tam stojí. A tam dve minúty takto stál oproti čelom ku stene, chrbtom ku všetkému. Ale takto stál. A bolo to super. Ja som si to užil, ten stoj. Bolo to veľmi príjemné. Ja som mal... No teraz som si dosť nazbieral akože extrémne slovíčka, napríklad, no hlavne v oteckoch, tak tam bolo akože silné... Slovíčko, aké si mal najťažšie. No, tak nebolo to, že najťažšie, ale akože precítili sme ho všetci, ale tak to preskakovalo z jedného na druhého, lebo mohli sme to všetci povedať tú repliku a bolo to, že yes, vopcháčiky zadarmo. A vopcháčik je podľa áno, akože ústav slovenského jazyka určite sa teší z toho, že ste do seriálu Oteckovia dostali slovo vopcháčik, dokonca trikrát tým pádom. Áno, a vopcháčik, a to bolo super, to je hot dog. Keby ste niekto nevedeli podľa všetkého, to je spisovne hot dog. Mám ináč potom aj ďalšie, ktoré ti tiež môžem potom v tomto rozhovore povedať, že ešte ako sa povie gauč napríklad, hovník a také tvoje. No, hovník. Takže slovenský jazyk je plný takýchto nástrah a je super, že sa s takýmito slovíčkami teda stretávate asi aj na obraze. Vy mimochodom na TikToku alebo celkom na sociálnych sieťach chodíte podľa Krištofovho vzoru bez tričiek. Vidíme to aj vlastne tuto za nami. Máte pocit, že ľudia potom očakávajú, že keď sa niekde fotíte s nimi, že budete bez tričiek alebo niečo takéto? Nemáte no, takto? No, na toto otázku rovno takto odpoviem. A vyzlečte si tričko. Nie, ja vlastne ani neviem, prečo nás vyzliekajú, lebo napríklad na tejto fotke vyzerám strašne a ešte aj tie výrazy sú také veľmi, no nič. Je to super, je to no, cool. Vyzerá ale... to, že tam nebeská aká strašne vysoko a mne to vyhovuje. Ja pritom to bolo nejak meter. Ne, prestaň. Dobre, nič. Bolo to 4 metre na zem. Áno, dosť. A všetko, čo je nad 14 je veľa. No.
Teraz sa bavíme o metroch alebo o centimetroch. To je jedno, bar čo? Bar čo? Aká bola otázka, som zabudol, tento ma normálne rozhodil. Ja sa tak teším, že vy dvaja ste tu, pretože toto, keď si ľudia pustia, tak budú mať taký avantgardný zážitok, že nebudú vedieť, že čo sa deje. A vlastne, čo sa to robí? A je vlastne úplne jedno, aké ja položím otázky, pretože to je úplne že irrelevantné si s vami. A s Krištofom samozrejme. Áno, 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 je to. Takže ľudia vás často vyzliekajú? No takto. Ono to ide skôr zo strany napríklad takých tých nadradených, vieš? To sú tí... Pozdravujeme Markizu. Áno, áno. Pozdravujeme radu starších v Markize. Jakše máte? Milujeme ťa. Milujeme ťa, Šema. Si najlepšia. To je žena zodpovedná za naše superstarovské vlogy, k tomu sa asi ešte dostaneme, ale tam práve prichádzalo k tomu vyzliekaniu veľmi často. Ale veď čo? Akože takto, jediný, kto s tým asi má najväčší problém, som ja, lebo oni sú fakt akože veľkí, hej? No, a je to ale... dosť ťažké potom... Kto je veľký? No oproti mne všetci, hej? Aj ty. Aha, že tak akože, fakt? Fakt si nabúchaná podľa mňa oproti mne. Ja mám postavu najsilnejšie... Super, tak teraz si normálne, že komentárová sekcia sa znova zblázni, lebo nielen, že mi ľudia píšu často, že mám chlapský hlas, teraz keď, bolo, že, teraz, nie, keď si mi povedal, že som ešte aj nabitá, tak už dobre. Ale to nie je tak. Ja mám postavu jak somalský spierač. Alebo spieračka skôr, niečo také, aha, aha. Takže to neviem, či je úplne super, hej. Ale vieš, akože dobre to maskuješ. No, no, ja chodím väčšinou dopredu. Je to vizuálne, sa na to dá pozerať. Ďakujem. Takýto kompliment som vám dala. Som dostal. Dobre, darem. Takže ďakujem, ďakujem za odpoveď na otázku bez tričiek. Áno. Ináč, ešte do toho 2. septembra je medzinárodný deň oficiálne klinčuka bez trička, tak to by sa potom chcel pripojiť budúci rok, tak poďte na to. 2. septembra? Aj ženy sa majú pripájať, alebo... Ojoj, kľudne. Koľko bola účasť tento rok? Iba ja som zatiaľ pridal fotku, že je medzinárodný deň klinca bez trička. On si vymyslel nejaký vlastný event, no, každoročný a... Ešte to nevyšlo, ale to začne. Tak dobre, ale tak vieš, každý projekt potrebuje minimálne 3-4 roky, aby sa rozbehol, takže ja ti budem... Áno. Ďakujeme. Takže budúci rok ti to môžem ísť odmoderovať, tento event, že opäť sa tu stretávame druhý ročník Klinčucha bez trička. Áno. Výborné. Áno, ja tento rok napríklad plánujem 23. decembra, prvý bude event, bude sa to volať, že Sviatok svätého Jajala, ten čo ďaká ti. A všetci budú musieť ísť na námestie a začať spievať Jajo mentere. No? Ja mám veľký zážitok, že ste tu. Fakt. To by sme tiež radi povedali. Ďalšia otázka. Super, ideme na ďalšiu otázku. Vy dvaja, okrem toho, že máte podobný zmysel pre humor a máte naozaj veľmi dobrú energiu, ktorá ovládla momentálne všetkých nás, ktorí tu sedíme, si ideme pozrieť to, čo máte tiež spoločné, pretože je to skladba. Rád by som ešte predtým pustil, prosím vás, áno. Ale ukážku. Ochutnávka. Ja sa za to nehambím. Áno, to je Tak ja spievam rád čas. Nedáš tomu nejaký úvod, prosím ťa? Toto mi prosím pekne poslala Beka, túto krásnu hlasovku. A myslím si, že lepšia ukážka nemôže byť. Poďme rovno na to. Real talk, si moja Rosetta Stone. Povedať, kto som. Toto mi ide celý deň v hlave. Moja zlata. To čo bolo, že moja zlata? Ja čakám na featuring, a nie, že moja zlata. No, to je naša pesnička. Ja som mu predspievala, takže vy ste asi tušili, že o akú pesničku ide. Ale vieš čo, ja ti musím povedať, že ty buď rád, že vieš, o akú pesničku išlo, lebo ja keď si spievam niečo a chcem ľuďom niečo zaspievať, tak ľudia, že čo je za pesničku? Že ja jediné, že aj Rockyho zvučku viem pokaziť. Takže to, že ty si vedel, o akú skladbu bude, je pre mňa veľký kompliment. Tak není to až taký tráva, vieš, akože zase je to naša pesnička. Áno, ale no. Tak akože stále je to pre mňa kompliment. Áno, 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 vieš krásne spievať. Ja si to viem nechať. Vieš krásne spievať. Nie, to som nechcela počuť. Ja som iba chcela... Áno, ja som si takto vypýtala kompliment. No, dobre, vy ste spolu začali spievať. Ako toto vzniklo? Vy teraz po novom, teda ty už máš dlhšie umelecké meno Jael. On je 6,5 miliónový chlapec. No. Jael, ďakaťo. 6,5 miliónový chlapec znamená, že má asi 6,5 milióna videní na nejakej skladbe. No, áno, áno, áno. A ty si jednej. Nejru? Ja som Nejru.
Čo, to znamená niečo v japončine? Áno, znamená. A skús hádať. Skús len tak hádať. Klinec podľa mňa to znamená. Ježiši Kristina, ale sme doma. Ježiš, ale no. Ja som ti nepovedal, ja viem veľmi dobre po japonsky. Kúra, ja to! Kedy vznikol nápad, že vy dvaja budete spolu spievať? Náš... Ešte veľmi, veľmi dávno. Dávno. Podľa mňa asi 2 týždne potom, čo som ťa nazval Edinom. No hej, je to tak. Nie, my sme už spolu tak akože dlho chceli robiť. Mňa to vždycky bavilo a chodil som ešte tak dávno si do štúdia, vtedy som ešte sa snažil aj také, že rapoval som a neviem čo. Mm. A bolo to super, strašne ma to bavilo. A vždycky som to púšťal túto Klincovi a on, potom som zistil, že on vie vlastne strašne dobre spievať. A... Tak mňa to tiež veľmi prekvapilo, že ty vieš až takto dobre spievať. Lebo ja som vedela, že vieš spievať, lebo si bola aj tvoje tvári a takto. Ale normálne som bola z toho tak akože veľmi príjemne prekvapená. No. Bačo viac, on je aj strašne hudobne nadaný. Bačo on vie, viac? Že a nás, asi na 6 hudobných nástrojov zahrať. To nie je pravda až taká, ako ty hovoríš. Asi 3 alebo 4. Ale v podstate nič tak profesionálne. Ja som sa na všetkom sám naučil. Bačo viac si sa aj sám naučil. Bačo viac som sa aj sám do toho naozaj Bačo naučil. Viac. Píšete si texty sami? Uh-huh. Áno. A budete mať nejakú ďalšiu spoločnú skladbu? Áno. Jaj, podľa mňa určite áno. Určite. Akože, no, ale k tejto skladbe Klinca potom oslovili predsa z Markízy. No, toto poviem kľudne, ja? Povedz, celé. No. Mne vlastne hneď... Ja sa napijem, toto bude dlhé. Dobre. Mne vlastne hneď potom, ako som ukončil natáčanie show Tvoja tvár nepovedome, tak ma oslovil PR manažer z Markízy, že či by som nechcel robiť hudbu a že by sa to teda hodilo možno aj do profesora a keby som si tam zavolal niekoho na feed a mne hneď napadol tuto Jajo Mentere. Jajo Mentere je tvoje ďalšie umelce. Jajo Mentere! No. A vlastne takto sme postupne ten nápad dostal už aj nejakú energiu, vyberali sme beatmakera, vyberali sme štúdio, kde to budeme nahrávať, dostali sme sa k Jakšovi, odtiaľ sme išli k Toelovi, u Toela sme si dali 2 sešky, takéto štúdiové. Session. Session. A bolo to super, mali sme strašne dobrý vibe a išlo to dosť prirodzene. No a potom už ten zvyšok, že sme išli do Prahy dotočiť s Janom Strachom a z jeho crew, bol totálny ústrel, to sme nečakali. Áno, áno. To bolo to čo? To bolo extrémne prekvapenie. Ja som bol z toho úplne v ríti. A no a na konci to vlastne už iba dúfame, že zožalo nejakú takú, že aspoň pozitívne reakcie, dobré od ľudí. A myslím si, že áno, myslím si, že to... ľuďom akože sa páči, tým, ktorým sa to páči, sa to páči. Áno. A to sme radi a akože extrémne sme sa čudovali, že aj s takýmto trackom, lebo nie je to taký typický žáner, ktorý by podľa mňa niekto z takýchto médií by možno niekedy pretlačil a teraz... Ono to nie je rádiovka hlavne, že ono to nie je úplne jednoduchá pesnička. Ja by som stala napríklad v rádiu veľmi rada vypočula takúto skladbu. Áno, ale keď sme sa napríklad pýtali aj v rádiach, tak povedali, že to nemá akože taký zvuk klasický, aký sa túto púšťa na Slovensku, že to má taký už, že... No taký iný proste. Taký iný, ale taký možno aj trochu lepší, čo sme sa potešili, áno, samozrejme. Áno. Takže... Ale akože urazili by ste sa, keby to začnú hrávať v rádiach? Ne, akože v pohode by to bolo super. Ale nech mi pošlu faktúru potom. Ďakujem ti za takéto zakúpenie voza, starý, tak to je. Ne, tak... To si dám ešte túto fatrsku. Ne, no, takže takto, akože... fakt to bola extrémna celá skúsenosť, napriek tomu, že som možno už mal akože šancu si nejaké klipy natočiť a takto, toto bola jedna z, akože, z najviac profesionálnych akože, skúseností do posiaľ. Tam bola asi aj normálne, že veľká produkcia. Áno, obrovitanské. Veľká produkcia, bol tam aj had. Živý, jedovatý had tam a bol. Had tam bol? No aj kobra čierna, či kráľovská čierna. Teraz naozaj tam áno, bol. Áno, Čavo aj normálne sťahoval kožu z hlavy. A aby ju príprave bola pekná na záber. Počkaj, ale nie živý had. Áno, živý had, tam to aj vo videoklipe, keď si nevedela klip. Pre istotu, lebo to bolo jedovaté. A ona sa musela naštvať tá kobra, aby spravila to s tými... Aby otvorila tie lopuchy, tieto. Viem čo, také tie... A Johnny Fear, takzvaný, Jan Strach. No. Johnny Fear. To točil a nechceli sme nikto, aby umrel od hada, takže sme išli radšej všetci von. Aby umrel od hada. Nechceli sme, aby umrel od hada. Áno. Výborné. No. Hlavne, tak ja... ale nikto nezomrel pri natáčaní, všetko vyšlo naozaj ani veľmi dobre. Nezomrel. Ani had nezomrel. Ani had. Ako sa volal had? Had sa volal... Ja som ho volal August. No tak August je dosť veľký had. Takže hej, v pohode. August je to dobré. Lebo ja by som ho nazval aj Dumčo, ale to už sa volá moja mačka, takže nemôžem ho volať. Áno, no, to je bolo divné, vieš, práve. Akože pes, nie pes Dumčo, ale... Had. Had Dumčo. Keď už máš mačku Dumčo, to by sa ti mililo, vieš, to je akože... Dáva to celú logiku.
Dobre chalani, vy máte ale ďalšiu vec spoločnú, dokonca aj s vašim parťakom, ktorý sa na nás odmietol pozerať. Ďakujeme ti. Však ale radšej sa chráni pred covidiakom. Ideme sa pozrieť na vašu najnovšiu pracovnú skúsenosť. To som zvedavý, čo vyťahne. Že nechápem, čo sa deje a mám toto rozprávať do tejto krásnej kamery? Áno. Čo budeš spievať? Budem spievať Chandelier od Sea. Chcel spievať nám kúsok, iba taký, yeah, taký jemný náznak. Čo som jemný po slovensky. Iba, ta, iba tak za nôž. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Chytil vlasy. Ja keď som to pozerala, ja som videla prvý záber s tou babou a ja, že ja by som nechytila vlasy. A no? Po momente Matúš jej začal chytať vlasy a ja, že spirit animal. Že proste ty si toto urobil, ale ja mám pocit, že ja to robím. Že keď vidím ľudí, ktorí majú takéto vlasy, tak ja sa neviem udržať, vieš? Že no. Ja keď si niekto zívne a ja si musím zívnuť, tak je to, že niekto má kučeravé vlasy takéto, tak ja ich musím chytiť. No ale toto, presne toto, čo on má na hlave, no. Tak my sme sa skamarátili s tým, že ja som to bral, že to on si dal spraviť niekde. Že to má a bol som taký, že bol som taký, že čo akože pohode, že čo. A potom až po nejakom mesiaci, dvoch som si tak povedal, že Matúša, mohol by som sa to chytiť? Prosím, čo ja som... Mesiaci to trvalo, kým si sa začal chytiť. Ja som sa to hámbil, veď. Prečo by som sa kamaráta pýtal, že či môžeš sa môžeš to ja chytiť? Ja, choj, choj. Abyš to teraz vlastnosť, že? A toto máš akože živé na hlave, hej? Živé, to sa ale mi dokonca... Ale toto teraz chytím a... Počkaj, či... ale niekto ti už povedal, že máš jak ten z 8-samnocnú. Áno, ale jak levák Bob. Hej, ale ty to máš krajšie. No, tak no. Levák Bob mal hlavne také, že väčšie už afro. A keď som mal afro, tak ma viacej bolo Levák Bob. A toto sa mi spravilo úplne samo. Mne iba povedali v agentúrach, že no, asi si nerob nič z vlasmi. A ty ja si to zobral doslovne no, a spravili ja sa ti dredy na hlave. No, ja som dosť prostý. A keď mám pohodlie, či keď máme pohodu a vieš, povedia mi. Jasno. Tvoja robota bude nerobiť si nič s vlasmi, tak ja budem pracovať na 100%. Momentálne vaša robota je by súčasťou Superstar, čo je podľa mňa naozaj super. Pretože vy sa tam nejako zaplietate aj s tými ľuďmi, ktorí teda sú na castingoch, tak tiež máte nejaký super kontakt aj s porotou. Aká je to pre vás skúsenosť? Ako to celé vzniklo? Je to super skúsenosť. Ja som sa napríklad veľmi bál Pala Haberu, ale on je milý týpek nakoniec a úplne super. Hlavne je to profesionál. Neviem, či sme mu... Určite možno... Raz, neviem, ale... My sme nimi freestylovali v jednom. No, to nebolo zrovna najlepšie. To bola halus. Prečo to nebolo najlepšie? Tak neviem. Tak neviem, proste bol tam, akože bola to na druhú stranu, to bol že úplný highlight, lebo Palo Habera hral na gitaru, Čeky hral na klavír a my sme do toho freestylovali. A oni chceli, aby ste freestylovali, áno, alebo nie? Áno, oni to boli úplne v pohode. To super, dobrá skúsenosť. A možno to nájdete vo vlogu ináč, čekujte. A no je to nová skúsenosť, lebo vidíme aj tie veci, ktoré sa tam dejú, že po. Že akože fakt, že čo sa nevidí v telke. Čo sa tým v zákulisí. A fakt sme, že v tom zákulisí, no. Zákulisí. Môžeme ísť akože všade, celé to vidíme. Vidíme tam akože, či tí ľudia to fakt, že myslia vážne, či to je prirodzené, tie ich vzťahy a tak. Čo je pre mňa, čo bolo pre mňa prekvapenie, že fakt to tak je, že oni sa naozaj tí ľudia majú radi, že aj keď sme s nimi trávili čas pomimo kamier úplne, že večer a takto, a tak stále boli rovnakí kamoši, ak nie, Bačo viac, možno ešte väčší. I väčší kamoši. I väčší. Možno väčší, väčšími kamarádmi boli. A to bolo úplne, že pre mňa najväčšie prekvapenie. Ale vlastne vy tam robíte iba to, že si užívate celý ten... celú tú show, v podstate z prvej ruky, pozeráte sa na to a točí vás pri tom kamera. Naša práca spočíva v tom, že my točíme backstage vlogy a my vlastne robíme také možno vtipné, možno nie, pre niekoho vtipné rozhovory a snažíme sa vymyslieť rôzne hry, rôzne rubriky a to je vlastne keď naša práca. Keď už sme pri tých hrách, chalani, ja mám hru. Čo sa tu ide? Tak, ja dáme si to ale veľmi rýchlo, lebo akože... Mala som pocit, že toto bude rýchlejšie, ale nedá sa to. Nedá sa s vami rýchlejšie, takže toto je pre teba. Nemáš Pexiso? Toto je pre teba. Nemám Pexiso, nebudem hrať Pexiso. Toto si daj pred seba, dobre? Budeš na jeden papier, budete písať. Zoberte si fixky každý. Tak ja si zoberiem, počkaj. Budete musieť nakresliť... Telovú. Mne sa páči, že ja vám niečo vysvetlím. Telová. Super, ne? Dobrý. Bože môj. Majte sa smej a to je dobré. Telová. Poďme. Telová, netelová farba. Modrá. Nebudete kresliť.
Vy ma síce nepočúvate a budete si robiť plamia aj takže svoje, ale ja vám to sa pokúsim vysvetliť a vy to pokúste navnímať, že čo budete robiť. Pozerajte sa na mňa, teraz, dáme si očný kontakt. Ja pozeraj. Ja... Teraz vám idem ísť. Pozeraj sa na mňa. Idem ti vysvetliť, čo ideš robiť. Nepíš. Idem ti vysvetliť, čo ideš robiť. Jeden, druhý, dobre? Sústredíme sa. Mm-hmm. Čo máte robiť? Takto držíme zatiaľ a čakáme na tvoje pokyny. Klinec napísal Bačo viac. Ja ahoj. Je, ahoj. Dobre, chalani, budeme hrať takú hru. Áno. Ty budeš odpovedať, že čo on? Čo on? By odpovedal na tú otázku. No tak to som fakt zvedal. A ty naopak, dobre? Super. Takže budete tipovať toho druhého. Bačo viac, keď sa trafíte, vyhráte. Yes! Čo? Aká je najviac neobľúbená skladba toho druhého? Takže Klinec, chápeš? No. Aká je jeho najneobľúbenejšia skladba? Matúš Klincová. Najneobľúbenejšia, že to keď pustíš, ale tak on má nervy. Ježiš, viem! Mám. Dobre, daj. Despacito. A ty? Ja som dal, neviem, jak sa tá pesnička volá, ale je to Klincová vianočná pesnička, ktorú dávno nahral aj s takou jeho kamarátkou Alex a volá sa Sladký medovník, alebo to tam aspoň spievaš. Sladký medovník. Máš takúto skladbu naozaj? Mám. Chodte si pozrieť, je to... Fakt netuším, že ty takéto niečo vidíš. Bačo viac, po tomto rozhovore sa tu s kamarátom prosprávame. Sedí to? Áno. Nie, počkaj, ale... Ty máš na ňo obľúbenšiu Despacito a Klinec, ty máš tu naozaj. Nie, to nie je práve, to je moja pesnička. Prečo by som ju nemal? Nie, že nemá rád. Akože podľa mňa len je také, že vždycky, keď to začne spievať, tak spraví. Tak to tak, lebo je divné púšťať vianočnú pesničku v septembri, alebo v júni. Prečo? Ale... Prečo by to pri vás dvoch bolo divné, keď si nazval Hada August? Akože... Veď, ale... Lebo tiež August bol veľmi dlhý, ja to chápem, jak ten had. A nie, to ide o to, že August je naozaj teplý a horúci mesiac, pri ktorom veľa ľudí môže aj skolabovať. No a pri tom hadovi kto neskolabuje? To, a vieš, vy ste hovorili, že máte akože humor, ktorý je taký trošku že primitívnejší, ale toto dávalo celkom zmysel. Ideme na ďalšiu otázku. Pripravený? Áno, áno. Čoho sa bojí ten druhý? To nemôžem ani povedať. Ale, však to čoho sa bojíš? No. Á, to dáva zmysel. Bojí sa toho? Naozaj, hej. Už teraz viem povedať, že áno. To čo píšeš? Sloh. No, ukáž. Čoho sa bojí? Že bude chudobný a škaredý. A Matúš sa bojí strachu. Dobre, sedí to? Toto určite. Toto? Bum! No toto podľa mňa tiež sedí, to je taká najuniverzálnejšia odpoveď. Ja sa bojím strašne výšok. To si mohol povedať napríklad, to vieš. Čiže ja neviem, na akú výšku chceš. Aj my sa bojím, lebo sa nevidím nič potom. Stratím sa. Celý. Ja sa strácam počas tohto celého rozhovoru a je to taký príjemný. Super, povedal. Také príjemné strácanie sa, lebo si hovorím, že... Super. Psychedelický zážitok začal pred 25 minútami a on stále pokračuje. Takže to bude iba lepšie. Ideme ďalej. Táto hra ma baví, ale... Kedy sa ten druhý bál maštalíra najviac? Pri akej situácii? Nevieš to slovo? Poradím ti. Nie. To je zlá odpoveď. Kokos, vy ste normálne, že počas tohto rozhovoru boli 5 sekúnd teraz ticho. Ale to bolo neuveriteľné. Nuda. No mám. Však keď ti raz vynadal. Veľká noc. Rozvíjeme to. No. On ti raz vstúpil do takého tvojho... Áno, my sme... Fú, to poviem príbeh. No, my sme boli raz točiť v jednom klube, to bol Luna Bar. No. Sme točili takú vyhadzovaciu scénu a oni tam mali dole taký dialog a my už sme dotočili a boli sme hore na takých schodoch a mali sme byť iba ticho. To bola jediná vec, čo sme mali robiť. A to vám veľmi nejde. Ale tento chalán, čo spravil... Ja tú fotku mám inak doteraz. On si stiahol gate a postavil sa do rohu, že... A tam tak stál. No, a ja hneď... Ukazovala ti predok alebo zadok? Trenky. Ja som vybuchol smiechotom a vtedy už Tomáš si povedal, že ados. Ja som si medzi tým už stihol dať gaťa a tváril som sa, že nič a jasné. Totálny náklad dostal za mňa a bolo to super. Lebo mne ešte prechádzali také tie post-záchvatové smiechošky, iba také, že... A on videl, ako sa tam zadu iba trasem. A povedal, že no chalanisko, no, toto není dobré. A ti povedal niečo, že ešte raz a vyhodím ťa? Že som šteniatko, mi povedal. No tak ale... Také máš šteniatko, sa smeješ.
No, tak on taký. Ešte tak, akože trošku, iba tak, že zhodnotil našu kubertu. Ja som sa popísal, Krista. Ja som mám mala dať náhradné veci na seba, lebo podbradníky. Vidím, že toto... Ale on sa môže popísať, lebo... Mám telo, nevide, som si to dal preistotu. No, a... on, Veľká noc, no... Podľa mňa určite. Ja si predstav, že by prišiel k tebe Tomáš Maštali na roku, no. Nebal by si sa, že prečo tam je? Ty si si to zobral úplne, že po svojom. Mne sa páči, že si pochopil princíp tejto hry. Ja som sa Tomáša najviac bál. Asi... Na Veľkú noc tiež určite. No áno, určite tam, určite vtedy. Potom... A potom ešte, keď som s ním mal prvýkrát, akože... Že som s ním mal tú Hasanovú prvú epizódu, čo sme natáčali. On to má napísané na druhej strane toho papiera, počas točenia. No. Tak si sa trápil. Počas točenia, no. A tam akože som sa toho bál, lebo ja som s ním nemal, akože tú prvú sériu sme sa iba tak všetci tak oťukávali. Akože ja sa s tými študentami sme už boli kamoši, ale s tým učiteľským zborom v úvodzovkách sme ešte neboli úplne akože, neviem, akože nenapadlo by mi len tak za ním prísť na rade, akáže, no čo? Jak sa darí, starý, vieš, že akože to by som ešte vtedy neurobil. Teraz by to už urobil? Jasné, teraz už to pôjde, už babčo. A on už asi s tým ráta, že? No, jasné, už je to úplne, teraz je to totálne akože v pohode, ale vtedy by mi to napadlo a bál som sa tých, obával som sa toho. Dáme si, kým si kreslíš dinosaura veľmi pekného, posledná a tá bude absolútne že rýchla, že kto je toho druhého crush na natáčaní? Je na natáčaní? Som sa napísať Beka, vieš. Si to pokazila sama. Áno, tak Matúš. Ja napíšu, kto je na natáčanie, môžu to napísať. Počkať, teraz, ale... Že kto je jeho crush, alebo áno. Koho je on crush? Nie. Jemu, kto sa páči? Ja? Ježiš, to viem! Dokonči dinosaura. A ešte. A... Mám. Bianka. Naša kolegyňa a herečka a kamarátka. Naozaj to je tak. Toto som vyhral v tom prípade. A... Je to tak, no. A naopak? Je to moja krása spolusediaca, úžasná. A strašný kráš máš na ňu. Áno, tak ona je super krásna, cool. Ja hej, Bianka, hambím sa zase. No, ja mám, že... To je sranda, že až Rachel teraz. Rachel a všetky. Najviac ale Rachel, tak no, Rachel a všetky. Ešte, že tam si nedal toto iné. Nedal som tam, dám tam radšej v Rachel a všetky. Dobre. Tak, aby bolo všetkým jasné. Jasné. Tak, Rachel, ona pravdu, ale najviac Rachel. Uh-huh. A potom už tak, jak sa zobudí. Jasné. Chalani, ďakujem vám veľmi pekne. Idem sa pozrieť do režie, že či máme čas na rýchle otázky. Nemáme čas, pretože sme si kreslili dinosaurov. Dáme rýchle otázky na budúce. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu boli. Nie, tento náš zážitok psychedelický bude určite ďalej ešte pokračovať a bude navždy žiť v našich mysliach. A v mysliach všetkých, ktorí si pozreli rozhovor s vami, ale v tomto prípade musíme ukončiť tento náš rozhovor, lebo máme limitovaný čas, ale ja vám veľmi pekne ďakujem. My ti ďakujeme. Za všetko, čo sa tu vlastne stalo. Ja neviem, či to bol rozhovor, ale ďakujem vám za to. Ak by ste chceli súťaž o tento kus papiera, kde som nakreslil dinosaura a Bia, tak by mohli ste za zapojiť. Ďakujem. Martin Klinčuk a Matúš. Ďaká ti. Čakaj celú a aj dní, kým ťa znovu. Ďakujeme ti veľmi pekne.